Keď Subaru v roku 2007 ukázalo na trh svoj boxerový motor, ešte v tých časoch vôbec netušilo, ako veľmi zle na tom bude. Čo sa vlastne stalo? Prečo sa tieto veci diali? Ak nechcete dopadnúť tak, ako táto kluka, poďte sa na to s nami pozrieť bližšie. Keď mi toto auto prišlo do garáže, nikdy v živote by mi nenapadlo, aké veľké pekelné brány s týmto otvorím. Každopádne už je tu. Jedná sa o Outback 2016 BS Euro 6. Prečo som ho vlastne kúpil? Malo to byť niečo sebecké, že by som si kúpil diesel? Nie. Presne. Išlo o to, že vybrať ten motor, spraviť projekt, založiť to a na jazde ďalšieho 500 000 kilometrov. No ale to auto mám asi 2 mesiace a sú s ním isté problémy, ktoré chcem s vami práve prebrať. Prvý problém, ktoré auto je to, že sa vôbec u nás ocitlo. Ocitlo sa z toho dôvodu, pokazil sa motor, zákazník zistil cenu opravy, nechcel to už ďalej riešiť, tak sme si ho teda zobrali, urobíme, spravíme to my, možno skončí na dieli, človek nikdy nevie. No, hneď prvé, keď sme to vlastne vybrali, rozobrali, zistili sme, že sa jednalo o klasický problém s prasknutím blokom. O tomto všetkom sme si teda natočili aj jedno video, ktoré sme vlastne kompletne celý ten blok rozoberali od základu až po poslednú skrutku. O čom to vlastne teda je, zistíte to asi práve teraz. Vitajte teda u rozoberaní Euro 6 diesla. Vlastne je to ten najposlednejší z posledných, kde pokúsime teda ukázať nie len to, ako tie motory jazdia a ako vyzerajú zvonka, ale konkrétne aj to, čo sa nachádza vo vnútri a či je možné vlastne takýto motor ešte opraviť alebo upraviť na to, aby ešte niečo vydržal. Konkrétne z tohto modelu, hneď prvé, ako začnete takýto motor riešiť, okrem toho, že či vám z neho tečie olej a jedno s druhým, je dôležité, aby ste vo vani nenašli takéto šupinky, čo sú vlastne úlomky z hliníkovej časti bloku, niekde od kluky. To si vlastne budeme teraz snažiť nájsť, že odkiaľ tie kúsky povypadúvali, aj čo sa tam deje. No a pri zhodení vani sa vám nachádza vo vnútri rovnako aj taký jeden magnet. Z toho magnetu môžete vidieť, či sa tam uchytávajú kovové časti, ktoré sú magnetické, pretože hliník magnetický nie je. Napríklad ako sú ložiská, alebo niečo s ohľadom piesných krúžkov a jedno s druhým a podobne. Všetko to tam krásne uvidíte. No a pri každej výmene oleja, ktorú vlastne sa tam bude robiť, tak tu je hore filter na tejto časti. Stačí ho vybrať vonku, môžete ho rozrezať, skontrolovať, či niečo neuvidíte aj na ňom. Tieto dve šupinky si teda odložíme a začneme s rozoberaním teda od kompletnej prednej časti. Ideme sa pozrieť na rozvody. My už sme tento motor vyberali teda z auta a tu ostalo sanie. Na saní si môžeme ukázať, že tu obsahuje vlastne škrtiacu klapku a na tejto druhej strane je EGR ventil, veľmi podobný vlastne ako keby škrtiacej klapke, ktorý tu je. Väčšina ľudí ho odstavuje, aby výfukové plyny neprúdili naspäť do sania, lebo keď vám prúdia výfukové plyny naspäť do sania, trpia na to práve všetky kanáliky a sacie ventily sú upchaté a takisto rovnako aj od celé to odvetrávanie, ktoré tu je. Takže toto si môžeme dať teda na bok a rozoberieme na začiatok celý ten predný diel. Normálne si to odfúklo ako turbo. Ideme zhodiť kompletne celé prsiadlo. Ale musím jednu vec pochváliť, a to je to, že sú použité klasické šrouby s 10-kou hlavičkou a nie imbusy ako u H6.
istých časov tu bývali proste normálne body na vypáčenie, že za čo sa tam oprieť. Samozrejme, v dnešnej dobe to tam už moc není. Ja si rád pomáham gumovým kladivom, nie klasickým. Je to potom pekne počuť aj na tom zvuku, že sa to začína odliepať. Tak. Ešte môžeme tu. Tak. Tak. Opatrne. Ak máte nejakú skrutku tam ešte, alebo volačo, nikam sa neponáhľajte, lebo keďže je to hliník, môže sa stať, že by vám praskol. A drvivú väčšinu to drží na kolíkoch, ktoré sú vo vnútri ešte. A s nimi takisto treba jemne, lebo oni väčšinou bývajú práve zoxidované a podobne. Tak. Tak. No, ešte nás drží veľa silikónu. Troška oleja. Výborne. No, tu môžete vidieť kompletný rozvod pre Euro 6 diesel. Je už iný ako pri 4 a 5. Je tu takisto ako pri 3.6 o jeden reťaz naviac, ktorá poháňa palivové čerpadlo. Takže inak to moc na to netrpí to na nejaké problémy ohľadom rozvodu. Keď je rozvod zlý, tak zastudená, hlavne zastudená, keď to štartujete, tak počujete také zahrkotanie. A vtedy viete, že jeden z napinákov má už vôľu a jeho dobré sa začať tomu pomaly venovať, aby nevznikla vôľa ešte väčšia. No, a ideme to zhodiť dole. Používam opäť klasické zahnuté imbusy, už som to točil na jedno video do Instagramu. Kvôli tomu sú zahnuté, keď to povolujete, keď si to tam dáte, tak máte ďaleko vyššiu pravdepodobnosť toho, že tú skrutku nestrhnete, ale povolíte úplne normálne. Takže ak máte príležitosť používať a keď sa náhodou, že aj troška bráni tomu, že nechce ísť dole alebo niečo, tak normálne po ne pobúchajte kladivom alebo volačím, ale vždycky jemne. Nech to nepoškodíte. Ale použitie imbusov, to sa normálne, že fantázii medze nekladú. No, napínalky vyzerajú byť dobré. Sú tak dobre napnuté. No, keď sa dáva dole tá reťaz, tak myslíte niekedy na to, že tie váčky sú napnuté a môžete dostať nepríjemne po prstoch. No. Ale dali si záležať, keď to robili. Že tam je toľko vecí navyše, vieš. Oproti Euro 4 a 5 to je vlastne úplne zmenené celý ten motor. A vlastne z Euro 4 a 5 nepasuje do Euro 6 prakticky skoro nič, lebo to je všetko nové. Takže aby tam neostali. Preto sú ľudia prekvapení aj z ceny, keď sa dozvedia, že čo stojí taká Euro 6 oproti Euro 5 a podobne. Že je proste trošička náročnejšia. Prečo to bolo vlastne robené čisto iba pre náš trh, že nešla do zahraničia, teda konkrétne myslím mimo kontinent Európy. Keď sme si to vlastne dali kompletne dole tie rozvody, tak môžeme dať dole kolesa z vačiek.
Tu je olejové čerpadlo, tu je vysokotlakové palivové čerpadlo a tam sú vlastne ešte dve kolesá z vačiek, takže ideme to zhodiť dole a nech nám to tu nezavadia. Je to aj označené? Hej, RHX IN. 17, hej, Imbus 10 a toto je 19. 21. No. Taký atypický rozmer pre Subaru 21, lebo u Subaru sme viac menej zvyknutí na čísla 10, 12, 14, 17, 19. Čiže tak, nepôjde to dole. A ako druhú fázu celého tohto tu môžeme vlastne započať vrchom a ideme sa zbaviť kompletne celého palivového systému, aj čerpadla, trubiek, všetko to vlastne stadiaľ to vyhodíme preč. Inak by sme dole nedali hlavu a dostaneme sa aj ku strekovačom. Plus jedna zaujímavá téma ku žhavičom. Žiaden iný motor od Subaru, opravte ma, ale u mňa, myslím, že to tak je, nepoužíva 7V žhaviče, iba práve Outback BS a kus stojí okolo 100 € a dá sa objednať len originál. Inak sa dajú jednoducho otestovať. Chytíte batériu, zoberete štartovacie káble, toto všetko je kostra, tu hore je plus, dáte sem, musí sa vám nažhaviť špička. Keď to funguje, funguje, keď nie, môže ísť do koša ako tieto tri. Ideme teda rozobrať celý ten kompletný vrch, zhodíme dole čerpadlá, trubky a tak ďalej. No. Euro 6 je prakticky 10-ročná záležitosť. A to sú presne tie prvé motory, ktoré sa začínajú teraz kaziť čerstvo. Nádhera. Inak u Subaru je jedna taká skvelá vec, že každá trúbka, každý kábel a všetko je tvarované tak, že si to neviete pomýliť, že to proste sadne. Stadiaľ, skadiaľ to vezmete proste, tak tam to pasuje a nikde inde. Ešte skvelé u Subaru, keď ti odíde toto spodné čidlo na tlak oleja, či tlak paliva. Tuto dole sa nachádza. A sranda, keď ti to odíde a nechci vedieť, že všetko kvôli nemu musíš proste rozobrať, aby si sa k nemu dostal. No, toto proste pri žiadnom motore toľko trubiek a podobne nemáte ako pri nafte. A tuším, že aj pri koncernoch sa to niekedy ľahšie dokonca rozoberá ako tu. Táto je troška zahrdzavená. Inak na 300 000 kilometrový motor vôbec nevyzerá zle, fakt. Zase, ja neviem, ako to je u konkurencie iných značiek, ale za mňa osobne myslím, že aj keď by vám diesel od Subaru najazdil 300 000, tak nemusí to byť až tak hrozné. Toto. A tu nás drží ešte toto. No je toto dole. Tak. No tak. To je vlastne rampa na Common Rail. Ale inak ja sa nedivím na jednu stranu, že sa Subaru vykašľalo na ďalší vývoj. Lebo keď to všetko vidíš, proste ako, to je hodinárska robota toto všetko v podstate natlačiť do toho malého, do tak malého motora. Ako je odvetrávanie, palivo celé a všetko. A ten motor sám o sebe není nejako veľký, len je ťažký, to fakt teda. A naozaj dostať to všetko semka, to je to na jednu stranu klobúk dole. Naozaj tieto oproti Euro 4 a 5, tak toto tu je fakt, ale že naozaj úplne iné. Na komplet. A samozrejme je to spravené tak, že nedostaneš sa ku takmer ničomu, kým toto a hento a tamto to proste nedáš preč.
A je von. To je klasické vysokotlakové čerpadlo. Je iné samozrejme ako pri 4 a 5, čiže není medzi sebou kompatibilné. A keď ho máte vonku, môžeme rozobrať vlastne celý ten vrch konečne a pustíme sa ďalej do tých hlav. A nakoniec si necháme samozrejme to najhlavnejšie a to je práve blok. Trebujeme kladivo. To mi príde ako obuvnícke. To neviem, ako sa tu vzalo. Už to vyzeralo tak, že budeme vrtať. Nádhera. Inak túto úchylku u Subaru proste nepochopím, hej, no to rovno vyhodíme. Akú malú hlavičku proste oni robia, že sú takého polku proste ušie tie vrchy a asi kvôli tomu, aby sa lepšie strhli. Keď vám diesel nič iné nedá, tak vám dá aspoň skrutky. Myslíte na to. Tak je tam skrutiek a skrutiek. To tiež môžeme povyberať. Aha, tu nám ešte jedna mŕťavá ostala. Hlavne, keď je to veľmi zaolejované. Tak. Ale no. Táto si zobrala kúsok bloku za sebou. Boli nerozluční. Vlastne musíme zhodiť celé toto dole. To tam je samozrejme ako inak, tak na veľa silikóne upevnené. Tak, to je vlastne taká tá striežka toho. No a pokračujeme ďalej. Je tu kopec okrúžkov, kopec oleja. Teraz sa vlastne dáme dole celé toto odvetrávanie, čo tu poostávalo, aby sme sa dostali teda k hlavám. Pôjdu hlavy ďalšie dole, povieme si ku nim niečo a potom ostáva posledný ten blok. Podľa mňa ani nemá zmysel, keď robíš diesel. Samozrejme, tuto je... Skrutky sú vynikajúco pod tým, že musíme sa zbaviť tohto. Že nemá zmysel, podľa mňa, skladať diesel bez toho, aby si neobjednal kompletnú sadu tesnení. Lebo keď vidno, koľko tu je tých okružkov a podobných kravín, tak to fakt nemá zmysel riešiť inak. Len takto. Ďalej ideme rozobrať teda hlavy. Pozrieme sa dovnútra do nich. Povieme si niečo málo ku vstrekovačom, pretože Euro 4, 5, 6, každá z týchto euronoriem používala iné a vlastné streky. Okrem Euro 4 sa vlastne dali repasovať všetky. Streky na Euro 4 žiaľ nie, tie sa dajú len vymeniť. Takže poďme ich vybrať. Inak to je jediný zo Subaru motorov, kde sa streky dajú vybrať bez toho, aby ste zhadzovali dole veko. Že nemusíte dávať dole veko a ide to takto. V podstate je to celkom fajn, no ale keď máte motor založený, nevyberiete ich samozrejme, ako býva zvykom. No. To sú vlastne oni. Tu hore máte takéto čísla. Tie čísla je nutné potom prepisovať do riadiacej jednotky a zapísať ich. Lebo už sa nám stalo, že keď sme aj streky menili, nezapíšete to, auto síce naštartuje, ale môže vám dymieť, lebo nebude vedieť, aké korekcie majú strekovače dávať. A samozrejme po zapísaní je nutné aj streky zaučiť. Spoločne s palivovou pumpou.
Presne z toho, ako sa z toho ten taký efekt výbuchu, volajme to, spraví, tak ešte viete, že do toho nikto nevrtal. Že proste takto bolo vo fabrike zložené a ešte neboli teda tým pádom ani veká pretesňované. Z toho, ako to ide dobre dole, že tesnenie ostáva prilepené, tak to aj tak bude. Tu sú klasické polmesiačiky, označené číslami. 1i je klasický prvý válec sací. Tu dole máte 1e, to znamená, že sa používa na prvý válec výfukový. A takisto to je s ostatnými. 3e, 2e, 4e. Vybereme váčky, lebo bez nich by sme sa nedostali ku skrutkám. No a váčky sú také malé, drobné. No, vyzerajú také hračkárske oproti benzínovým. Tu sa nachádzajú koníky, klasika, a teda nie koníky, ale váhadlá. A týmto tu, čo máte, sa vlastne nastavuje ventilová vôľa. Takže aj u dízloch sa nastavuje vôľa. Takže keď to tam dáte, položíte vačku a skúšate vôľu medzi vačkou a ložiskom toho váhadla a tam vlastne škárovou mierkou zisťujete koľko a týmto sa len povoluje a doťahuje a nerobíte nič. Ale úprimne hovorím, za života toho dízla ani neviem, či je to vôbec nutné to robiť, lebo tá vôľa sa tam nerozšteluje, nič sa s ňou nedeje, proste to len odíde jedného dňa a dosť. Týmto končí. Teraz to môžeme... Povolilo, ale povolil orech. Normálne ho otvorilo z vrchu. Normálne nám orech otvorilo. Budem potrebovať niečo silnejšie. On otváral len sviečky, nikde neotváral skrutky na diesel. Ale už nebude robiť nič, už je tam, kde má byť. Toto povyberáme. Inak tieto váhadlá, ako vyberiete, tak si ich položte tak, aby ste aj v takom poradí ich potom vrátili naspäť. Je to presne kvôli tomu, že tú vôľu, ktorá tam je už nastavená na konkrétny ventil. Inak sa môžete vyventilovať inak, keď to dáte zle. Sú také dobré zvuky. Tá teleskopická račňa je super, ale nie je na skrutky z dízla. To by normálne pýtalo aj chovanú 16. Áno. Asi keď začneme diesle robiť, budem nad tým uvažovať silne. Telo ich miluje. Hej. Ale do jedného videa som točil, k čomu sú dobré šroby z dízla. Ten, kto to uhádne, napíše mi do komentára, tak dostáva sadu šrobov. Video proste, ktoré bolo svojím spôsobom úspešné. No a ešte predtým, než začnete mlátiť do hlavy, že poď von, čakám ťa pred domom, tak tuto na spodku je zachovaná imbus tradícia v podobe malého imbusu, ktorý treba vybrať tiež, lebo keď ho nevyberete, tak vytrhnete hlavu s imbusom von. Takže je tu. Je to prvé prichytenie hlavy? Aha. A keď sa netrafíš, tak ti padne dole do vane. Aha. A keď sa netrafíš, tak ti cinkne dole. A môžeš, vieš čo. Ako dobre si kúpil. Vítaj, hlava. Toto je hlava.
Klasicky masná od nafty a oleja. Není ničím taká akože špecifická, že aha, no, typická hlava od Euro 4 a 5 sa nelíši veľa vecami. U Subaru není až taký inak, keď si pozriete do vnútra útrop sania, hej, tak není až taký veľký problém so zanášaním karbónu ako pri ostatných značkách koncernu a podobne. Celkom dobre to majú vymyslené. Takže za mňa konkrétne sú z istého pohľadu tie diesle v niektorých veciach dobre vyladené oproti klasikám ciest našich slovenských. Takže toto si odložíme na horšie časy. Šeskové tesenie ešte nemáme. Inak je klasicky plechové. A 3 vrstvy? Nepočítal som, ale áno, 3 vrstvy, klasika, plech. A klasický plech, ktorý hrdzavie. To naše E25, čo je, tam je dvojvrstové originál. A že niektorí Môže byť. v Amerike dávali trojvrstové a že nejak vydržali. Ideálne je, keď sa v starých časoch používali ešte tzv. Kompozitné tesnenia, ktoré boli mäkké, neboli kovové. To vlastne, ja neviem konkrétne, čo to bolo presne za látku použitú, ale to tesnenie ti nefúklo tak ľahko. Bolo mäkké, bolo podajné a práve teplom sa dobre rozpínalo a výborne tesnilo. Oproti týmto klasickým plechovým. Tesnenie pôjde na Wall of the Shame. A navyše tieto motory od diesla, oni netrpia na nejaké veľké problémy. Oni fakt za života, oni proste len prdnú. To je celé. Niekomu sa ukáže problém s DPF-kom, niekomu s EGR-kom, niekomu s turbom, že to je také individuálne dosť. Ale inak, že problémy proste nebývajú také výrazné, teda skôr, že vôbec. Len práve tým, že je to použitý hliník, a nie oceľ, alebo zmes proste, železa a podobne, tak to je asi aj to, čo tie motory zabilo. Sú tak klasicky zaolejované ako diesel. Tento bol pekný. Tak. A ešte jedna zaujímavosť oproti koncernom, že u málo ktorého dieselového auta vybereš proste takto jednoducho strekovače. Že nemusíš do nich mlátiť, trieskať, vieš, a podobne. No, celý proces na tejto hlave je úplne rovnaký, ako bolo na tej druhej. Veko. Keď je to takto zapečené, ako silno to asi drží? Táto musela byť krivá, čiže prehriata.
No a tu není imbus na tejto strane, ale sú tu dve skrutky, ktoré musia ísť dodatočne. Jedna je tu a druhá je tu. A všade ide samozrejme kopec silikónu. Lebo platí, čím viac silikónu, tým viac Adidas. To je ten zvuk. Tada. Kozale. Tu ide silikón. Tu ide silikón. Proste semka ide silikón, tu ide silikón. A tu dole už nejde, lebo tam je zbytočný, hej. Všade ide silikón. No toto keď sa bude skladať jedného dňa, bacha na to, aby ti to netieklo z toľkého silikónu. Dostávame sa vlastne do poslednej časti tohto celého a to je to najdôležitejšie, teda blok. Predtým, než blok rozoberieme, zhodíme dole ešte vodné čerpadlo, olejovú pumpu a vybereme ešte piesty spolu s ojnicami. Inak označenie piestov je úplne rovnaké ako pri benzínových motoroch A, B, čiže hore na bloku je napísané, ktorý piest, aký kde treba použiť. No a kvôli čomu tu vlastne sme? Je tu najhlavnejší problém Euro 4, 5 aj 6. Žiaľ, asi týmto tvrdením sklameme niektorých ľudí, hlavne majiteľov Euro 6-kových dízlov. Je stále problém s praskaním hliníkových častí bloku, kde je vlastne uložená kluka. Pri Euro 6 je to trošička inak spravené a do konkrétneho uloženia toho hliníkového je vopchatá taká oceľová časť, do ktorého sa dáva ložisko a objíma to kluku. To si za chvíľu ukážeme. A non-stop to vlastne praská. Čiže či už záleží od čoho konkrétne, je to vždycky diskutabilné. No a na základe toho nášho tvrdenia, čo ja si osobne myslím, budú to ničiť nízke otáčky, prehrievanie, vysoké otáčky, na ne sa na podiaľnici veľmi veľkou rýchlosťou, podľa mňa od 140 vyššie, už začína tento konkrétny problém. Zle zaučené vstreky, zlá spojka v prípade manuálu a to, že proste ten servisný úkon není taký, aký väčšina ľudí to nerobí. Tak by som to skorej povedal, lebo je tam niekoľko vecí, čo treba urobiť, okrem výmeny oleja, výmena filtra. Treba zaúčať strekovače, zaúčať palivovú pumpu, zaúčať EGR-ko, zaúčať turbo. To sú vždycky veci, ktoré je nutné proste pri dízli robiť, keď už ho máte. Je ten servis trocha drahší, ale poďakuje sa vám za dlhšiu výdrž hlavne. No a pri tomto konkrétnom motore si vybereme teraz ešte vonku všetky piesty, drží nás už len tanier, zhodíme to dole, rozpolíme si to, no a povieme si k tomu niečo viac. Proste je to tak zapečené. Presne tak. Dúfam, že to tam bude. Že si to tam necháme. Hej? Super. To sa strhne. Strašne zle sa to proste tieto... A je to jedno, či je to benzín, alebo je to nafta. To je fakt jedno. To sa strašne zle niekedy rozoberá. Presne kvôli takýmto problémom. A to je aj fakt naozaj dobre dať to do takej polohy, aby sa ti orech, ktorý na to dáš, o niečo proste opieral. Kvôli tomu... Aj neotrhneš. Áno, lebo presne tak, lebo začneš na tú skrutku, vyvíjaš vždycky tlak rovnomerný a neotrhneš ju. A hlavne proste podľa mňa sú tie skrutky strašne malinké. Nie, dobre. Tak. Šli povoliť všetky. Čiže pre nás je to dobrá správa, nemusíme ich rezať. Už aj to sme robili, že sme ich normálne museli proste vyrezať von. Toto vlastne vybereš, túto časť. Tu sa nachádza polmesiačik z ojnice. Hej, tu je ložisko, ktoré v tomto prípade vidno, že není ani tak opotrebované na 300 000 kilometrov. To je v poriadku. A tu
sa nám nachádza. A to je kamarát. Aj na tejto strane je vlastne ložisko a tu na tejto strane je už vidieť aj opotrebenie, lebo už tá povrchová vrstva je preč a už sme vlastne na tej druhej. Takže buď tu bol problém s mazaním, alebo s prehrievaním, lebo tu na ktorých častiach je normálne vidieť dúhové sfarbenie kluky a inak ako piestu, ako takému není nič. Netrpí to na zotretie tohto trecieho laku, ktorý na tom býva. Krúžky sú tiež v poriadku. Ideme vybrať teda ďalší. No a ďalšia vec, ktorá sa mne osobne veľmi nepáči, sú olejové piestne krúžky, ktoré v tomto prípade, čo som si teda všimol, sú úplne zanesené, sú to normálne až neprechodné. Takže tento piest veľmi dobre asi chladený už nebol. Čiže každá, aspoň druhá, tretia výmena by možno bolo dobre používať aj dekarbonizáciu. Na týchto stranách, čo je také akože zaujímavé, není nič. Tu sú ložiská úplne že cukríkové, ale ide to akože strašne zle von. No malo by to ísť akože jednoducho vonku, ale akože ide to strašne zle. A to neviem, aký dôvod má na to, aby to šlo takto. Lebo väčšinou to ide práve, že dobre. Neviem, či sa tam fakt niečo hrialo, ešte viac, ako bolo treba. Ale aj tu presne vidno na olejových krúžkoch, že sú úplne zanesené a neprechodné. Tak. Takisto je vidieť rovnako už silnejšie opotrebenie ložiska. Čiže tu už sa niečo proste dialo takisto. Tá vrchná úprava je úplne preč. Není ju tam vôbec vidno už. Takisto aj tento piest má niečo za sebou, rovnako aj trocha tmavší. Čiže nejaké to prehrievanie alebo hriatie tam už proste bolo znateľne vyššie. Bude to nedostatkom oleja alebo konkrétne zlého chladenia celého toho motora. Takisto pekný príklad toho, že tomu nič není na tejto strane. Vôbec. Aj tu takisto proste vyššie poškodenie. Viac sú opotrebované na tejto strane, ako na tomto protiláhlom kuse, veď to porovnáš. Čiže to by mohli teoreticky ovplyvňovať aj zle nakonfigurované strekovače. Odpalovali možno inak, neskôr troška, teda striekali palivo. Čo keby boli výmena ložísk, prevencia, dokázalo by to predĺžiť životnosť tých motorov? Tiež to isté, proste z tejto strany sú pekné, tak normálne typicky opotrebované, že ten motor tým pádom neklepal na Aha, pozri si, tuto je axiálne ložisko, hej? A tu je pekne vidno na axiálnom hlavnom ložisku, že je normálne vyosené a posunuté. A tým, keď troška pohnete s klukou, tak vidíte, že tam proste je taká veľká tá vôľa, že normálne lieta. Takže sme úprimne už aj obidvaja tu zvedaví, že keď to rozoberieme, čo vlastne vo vnútri ešte nájdeme všetko. To fakt, to na nič netrpí, ty kokos. To je normálne typicky zase opotrebované ložisko. Tým pádom znamená, že nie tlak, ktorý ide do vrchnej úvrate, ale práve ten protitlak, ktorý sa vlastne vytvára pri vznietení tej zmesi
je silnejší a preto ojničné ložiská na strane vrchnej, teda piestu, sa opotrebovávajú rýchlejšie ako ložiská, ktoré sú proste na tejto strane. No a čo sme vlastne zistili zatiaľ takto, tak najčastejšou príčinou tohto všetkého budú práve nízke otáčky, ktoré jednak sú v meste, teda pod 1600, pod 1700 otáčok, ktoré sa robia jednak v meste, alebo možno, že aj na okreskách, keď niekto jazdí pomalšie a podobne. A práve tie nízke otáčky spôsobujú celkom dosť značné vibrácie a tie vibrácie, okrem toho, že musí kluka niekde preniesť, sa prenášajú na vnútorné ložiská, na hlavné, ktoré sú vo vnútri. A tým, ako tam tie ložiská chvejú a pri použití olejoch 0V20, ktorý v podstate degraduje asi od 110 stupňov, teda už nie, že degraduje, ale nemá tú tepelnú znášanlivosť takú vysokú a práve chvenie a vibrácie spôsobujú teplo, teda logicky, tak ten hliník, ktorý je, proste tie nízke otáčky a tie vibrácie nevie tak dostatočne dobre ustáť a preto začne po určitom čase, lebo predsa ten motor je robustný, a až po určitom čase sa začne opotrebovať a praskať, lebo nič nie je večné. Tak to je zatiaľ náš taký pohľad. Poďme teda rozobrať úplne celý blok a pozrieme sa teda dovnútra na celý ten problém, ktorý tam je. No, ideme ho teda rozpoliť, čo bude celkom boj, keďže nachádzajú sa tam praskliny a blok môže byť kľudne aj spolu s klukou troška vyosený, čiže nemusí to ísť úplne ľahko. Napadlo mi, ešte vám poviem také vec, že prvé príznaky toho, keď začína ten motor vlastne odchádzať, teda praskať, buď ešte predné alebo zadné gufero. A aj keď to gufero vymeníte, tak stále ten olej proste stadiaľ bude tiec, lebo je troška taký nerovnomerný, ten motor taký vyosený, hlavne na tej zadnej strane. A práve tam tečie. No a ideme vyskúšať ho teda rozpoliť. Tak. Inak z neho vypadávajú furt hliníkové piliny. Stále viac a viac. Tak, to je presne ten zvuk, ktorý potrebujeme počuť. Musím ísť na to troška takto drsnejšie, lebo nejde to úplne hladko. Presne tak, ako som si aj myslel. Takže niečo máte slabšie povahy, nepozerajte sa. Tým pádom. Tak. No, vítaj kluka, vítaj blok. Takže, čo tu môžeme vlastne teda vidieť? Tu je kluka, ktorá mimochodom inak celkom dosť lieta. Vybereme ju von. Tak, tu je prosím pekne kluka. Vyzerá ako klasická benzínová, ak mám byť úprimný. Možno, že ak by sme ju položili aj k benzínovej, tak rozdielov tam veľa nebude. Pretože dieselové kluky Euro 4, 5 tu majú ozubené koleso na čerpadlo. No, inak zadné ložisko je odprúžené. Hej, ale už má tak veľa niečo za sebou, že už proste tam lieta. Tak, povyberáme si všetky ložiská von. A teda poutierame to. A hneď je vidieť niekoľko proste prasklín, ktoré tu sú. Toto sú vlastne tie oceľové uloženia, ktoré nahradili už od Euro 5 v domnení, že to vydrží viac. Tie ložiská vlastne, čo tam sú, tak taktiež
je vidieť, že to ložisko je proste značne opotrebované, až sa začalo droliť. A tieto úlomky, ktoré tu sú, som vám spomínal, že vo vani sa nachádza magnet, tak to sú presne to, čo tam môžete nájsť. A keď už to tam vidíte, viete, že istý proces toho praskania a podobne už proste začal. Takže keď to tam nájdete, už viete, že sa z toho stáva časovaná bomba. No a tuto vidno na tejto strane, že kebyže chceme, tak túto časť celú by sme podľa mňa aj vonku vedeli nejako vybrať, lebo je to tak zlomené. Tu sú tie oceľové uloženia tej kluky, ktoré boli vlastne od Euro 5 nahradené, to klasické hliníkové uloženie, ale nevyriešilo to ten problém toho, že tie bloky ďalej praskali a keď sa pozriete lepšie, tak tento blok konkrétny je už na toľkých miestach tak dopraskaný, že toto všetko, čo sa vlastne tu okolo neho deje, to už bola len a len otázka času na to, aby proste dopovedal čím skôr tú svoju službu a skončil svoju púť definitívne. Kluke ako takej nevyzerá byť v podstate ani nič, ale pred opätovným náhodným použitím, že by ste sa rozhodli len poriešiť si nový blok a dať kluku, je nutné skontrolovať ovalitu, či je v poriadku na všetkých klzných plochách. To vám lepšie firmy úplne bez problémov spravia, pre nás to robia chalani z Dobrepasu. A s nimi budeme vlastne preberať aj tú časť, že ako by sa dal vlastne celý takýto motor zachrániť, že čo by bolo dobré a koľko by to približne stálo. Tak, tu je teda kluka a bez toho, aby sme kluku neposlali na kontrolu ovality, nevieme povedať, či je alebo nie niečo vizuálne, vyzerá by tak štandardne opotrebovaná, nevyzerá by dorihovaná, nič. A materiálovo musím byť úprimný, že ona je aj ľahšia ako benzínová a príde mi takmer navľaz rovnaká ako benzínová. Čiže neviem, či je tam nejaký rozdiel medzi nimi, alebo čo, ale proste vyzerá tak. Zistíme. A do toho je proste táto oceľová časť, tá tam je vložená. Lenže ten hliník díky tomu je tak oslabený, že proste taký tenký, čo mi vychádza v prepočte možno 3-4 mm, tá hrúbka toho hliníka je tak zoslabená, že to proste nemá šancu, aby to vydržalo. A vlastne vibrácie môžu spôsobovať tieto následné poškodenia, ktoré sa v týchto blokoch nachádzajú. Fakt hovorím, je to úplne jedno, či je to 4, 5, 6 na euronormách, absolútne nezáleží. A máš vlastne cieľ tohto celého je vyhodiť túto časť úplne preč a nahradiť to oceľovými. Takže takisto riešili sme aj upevnenie tých oceľových častí, ako to tam dať. A veď tie oceľové časti ti vlastne držia skrutky, ktoré idú tade. Čiže... Ty myslíš vlastne, že Dobrepas, že by nejak opravil aj ten blok? Áno. Áno, to chceme spraviť. Keby sme si to mali všeobecne proste tak zhrnúť, hej, že čo tie motory vlastne zabíja, tak ako som už spomínal, je to určite istý typ prehrievania. Istý typ prehrievania, ale v závislosti od toho, aký typ prehrievania, o čo sa konkrétne jedná. Či je to teda prehrievanie z vibrácií, prehrievanie z vyšších rýchlostí, alebo namáhané vlastne podmienky, či už ťahaním vozíka, alebo karavanu pravidelného a podobne. Že čo sa tam vlastne vo vnútri deje, tak za mňa osobne, ako som už spomínal, to budú určite tie nízke otáčky za prvé, ktoré spôsobujú chvenie a vibrácie, kde vlastne celé tie piesty nám to môžu rovno ukázať, že ako náhle ten piest ide z tejto úvrate vrchnej do tej spodnej, tak dostáva silnejšie rany. Čiže to znietenie tam musí byť silnejšie, čo môže zapričiniť priamy problém aj so strekovačom,
teda, že buď sa dávkuje veľa alebo málo paliva. Teda v tomto prípade by som povedal, že asi veľa paliva, lebo keď ho vráža vlastne naspäť, tak trpí na to kluka. A tá kluka, ktorá je vlastne v tom uložení, tak tým, ako ide dole, ten piest začne sa vlastne točiť, tak tu je uloženie hlavné a práve to, keď sa to dostáva dole, tam, kde to vlastne dostáva tú najväčšiu šupu a túto tá kluka musí udržať, tak tá rana ide práve do toho ložiska spolu s tým uložením a to vlastne môže spôsobovať celé tie problémy s tým praskaním toho bloku, ktoré tam je. Lebo teórií o tom, prečo praskajú, bolo niekoľko, ale zatiaľ som nevidel nikoho takto konkrétneho, že by sa tomu nejakým spôsobom zaoberal. A za mňa osobne, akože je to moja teória, tú teóriu mi nikto nezobere, je práve problém s týmto konkrétne, čo sme menovali. A ďalším faktorom bude určite olej. Lebo vibrácie vám vie schladiť, áno, schladiť, lebo keď je niečo, čo veľmi rýchlo chveje, vytvára to teplo a tým teplom oslabuje sa vlastne celá tá hliníková časť aj spolu s tou oceľovou vložkou, volajme to tak, tak práve ten olej, ktorý do toho proste ide, by mohol dokázať schladiť tú istú časť toho bloku a nemuselo by to tak praskať. Takže my to, hovorím, vyskúšame to teda tým. Mám aj klasický blok, ktorý teraz vlastne jazdíme. Vyfrezuje sa táto kompletná časť preč, jedna, druhá, tretia. Nahradí sa to oceľovými uloženiami a po, dajme tomu, že najazdíme na tom motore 50-60 tisíc kilometrov a rozoberieme si ho takto. Čo podľa mňa by mohlo ukázať, či práve výborná údržba, použitie oleja 5V40, ktorý budeme špeciálne na toto používať, a použitie automatu, čiže CVT-čky, nie manuálu, by mohla teoreticky predĺžiť životnosť, možno, že aj úplne eliminovať celkový ten problém tohto tu, lebo táto časť spodná, ktorá tu je v tom bloku, by mohla zniesť tie vibrácie ďaleko lepšie, ako táto oslabená celková táto časť, ktorá tu je. Takže určite som za to, aby sa to spravilo. A akože to klepanie, ktoré tam bolo, to musela byť vôľa niekde pravdepodobne na týchto hlavných ložiskách, lebo to mlátilo ako sprosté, fakt. Takže určite použijeme kované ložiská, nebudeme používať štandardné tieto. Určite 5. hlavné ložisko bude odpružené, ako bolo toto. A skúsime to teda vymyslieť tak, aby proste ten motor vydržal čo najviac. No a z ostatných akože závad tam fakt není nič. Naozaj nič po rozobratí celého toho motora takého, že by nasvedčovalo nejaké nadmerné opotrebovanie niektorých komponentov. Až na zanesenie olejových krúžkov, tie sú zanesené takým štýlom, že tie museli byť už neprechodné. Jediná vec, ktorá tu je veľmi taká, neviem, či to má Euro 4 alebo 5, priznám sa, môžete vo vnútri nájsť toho bloku, je tryska, a ako kedysi, čo mali staré benzínové Subara, teda Legacy Turbo a podobne, alebo Impreza, má ostreh piestov, kde pomáhal olej vlastne rozprašovaním toho oleja priamo na ten piest, tie piesty aj chladiť, aj výbor, aj dobre mazať. Preto tie piestne krúžky, ktoré sú, nie sú takmer vôbec až tak opotrebované silno. No a samozrejme ďalší problém je práve tá, hovorím, tá dekarbonizácia, že by bolo dobré použiť kľudne aj tú dekarbonizáciu priamo do motorov, čo sú. A nemyslím inak na nič iné, že by tam bol fakt nejaký iný problém. Hlavy sú prakticky úplne cukríkové, bo na hlavy tam není problém. Troška ma zaráža tá kluka, že vyzerá fakt ako benzínová, ako z ST-čky, nitridiovaná. Ale inak za mňa fakt, no, vyskúšame to. Je to, berme to formou pokus omyl. Buď sa to podarí, alebo nie. Takže rozoberieme, zistíme, uvidíme, či to má vlastne nejaký zmysel toto celé. No, a my pokračujeme ďalej.
Čo vlastne z tohto všetkého vzniklo, okrem toho, že je to hrba šrotu, ktorú možno, že by bolo dobre ideálne zobrať a hodiť to celé do smetí, ale asi nie tak úplne. My sme sa rozhodli, že tento blok vezmeme, pošleme ho do Tobrepasu do Svidníka, vyrežú nám isté časti z neho, kde sa nahradia oceľovými vložkami a blok sa nám vráti. Zatiaľ však tento projekt ostal na polici a budeme sa mu určite vlastne postupom času venovať. No ale späť teda k tomu autu. Prečo teda BS-kový Outback? Za mňa osobne BS-kový Outback je z posledných vlastne generácií dieselov to najlepšie, čo môžete mať, ak nerátame ani Forester, ani XV s Euro 6-kami, pretože práve Outback spĺňal všetky kritériá, EyeSight, mal adaptívny tempomát, celkom hnusné rádio, pretože cez to rádio môžete vidieť kopec zvlnkov a tak ďalej, není to úplne pekné. Keď si sadnete do auta, prvé, čo vás zaujme, je celá tá sedačka, celý ten interiér, na ktorý sa vlastne vy pozeráte. Nepôsobí to až tak zle, nepôsobí to úplne lacno, ale aj tak, keď už sa bavíme o tej strednej triede, sú tam už tie lesklé prvky, ktoré veľmi dobre viete, že mi troška vadia. Volant sa od prsteňov pomaly, ale isto začína trhať, vlastne droliť. Po vrchnej aj tej spodnej časti nepôsobí to veľmi pekne, není to estetické. Je to za auto, ktoré v tej dobe stálo okolo 30 000 a má len 10 rokov. Není to úplne pekné, pôsobí to dosť plastovo. Každopádne volant je multifunkčný, držať sa dobre, nevidím tam nejaké veľké problémy až na práve spomínaný tento materiál. Sedáčky sa klasicky, keďže sú látkové, otrhali na bedrom, vlastne na tejto časti, kde sa vlastne sadáte. Je tam, sedačku sme už museli kvôli tomu aj vymeniť. Nebolo to žiaden nejaký horibilný úkon, ale vyšlo nám ho lacnejšie práve vymeniť, ako dávať to prešívať. Lebo otázka stále bola, oplatí sa tie peniaze do toho diesla nejakým spôsobom investovať? To neviem. Každopádne pohodlie za volantom, na tie sedačky si zvyknete, není to také hrozné, posed je celkom fajn, myslel som si, že oproti Berkovému Outbacku to bude horšie, časom si ale zvyknete. Chýba trošička v tejto generácii bedrová opierka, ktorú si viete nastavovať. Táto verzia konkrétne testovaného auta, ktoré mám ja, to nemá. Je to trocha aj škoda, keďže problémy s chrbticou a vekom už dosť je cítiť. Spolujazdec tam nemá skoro nič, cíti sa ako v aute z 90. rokov, môže si tak otvárať a zatvárať okno, to je asi všetko, a do bočného odkladacieho priestoru na dverách si vie dať plechovku a možno, že tak asi 3/4 litrovú fľašu plus nejaké obaly z keksíkov a to tam viete pohádzať a potom to odpratať. Stredová časť opierky mi prišla celkom dobrá, môžete tam dať nie už len jeden človek ruku, dajte si ho tam obidvaja, môžete sa za ruky držať. Takže toto je celkom dobre vyriešené. Pohľad je dobrý, často do vás hubuje asistent jazdných pruhov, dosť to vadí, lebo za každým, keď chcete trošička jazdiť nejako rýchlejšie, tak to do vás hubuje. Áno, dá sa to vypnúť. Každopádne EyeSight v meste a všetky tieto doplnky sú dobré, sú celkom dobre spravené. Nemám voči nim nejaké veľké výhrady. No a dostávame sa teda k jednej obrovskej nevýhode toho celého interiéru. A to sú asi práve tie látkové sedačky, keď budete viesť domov kamaráta, alebo kamarátku, to je jedno, bude značne podgurážený a nedaj Bože to na ňo príde, tak tá značka tam ostane aj po tepovaní. Je to odskúšané a dodneska ten flak tam proste je zaschnutý na tej sedačke a vynárajú sa mi rôzne spomienky z toho. No. Čo sa týka exteriéru auta, exteriér auta na mňa pôsobí nie rušivo, je príjemný, je to pekné auto, naozaj. Predné svetlá už chytajú troška z vrchu taký žltkastý nádych, ale v rámci svietenia v noci to není vôbec zlé, je to príjemné. Nachádzajú sa tam ledky, sú len výškovo nastaviteľné podľa snímačov na nápravách, takže keď prejdete cez nejakú nerovnosť, raz vám to vyletí hore, potom dole. Na starých generáciách sa to rado kazilo, či je to vpredu alebo vzadu.
a dalo sa to nahradiť kadejakými tými klubikmi a podobne, takže je to stále vec opraviteľná. Takže netreba sa báť toho. No a späť teda ku svetlám. Svetlá sú dobré, svietia naozaj pri Subaru oproti starým generáciám luxusne, že by. No a čo sa týka diaľkových svetiel, diaľkové svetlá sú stále v tejto generácii žiarovkové, áno, presne tak, ale svietia na podiv celkom dobre. Auto obsahuje aj automatické svietenie, za to by som ruky dolámal niekomu, kto toto vymyslel, pretože ľudia už tak spohodlneli a jeden pohyb na páčke zabere asi niekomu toľko času, ako prečítať, ja neviem, 4. diel Harryho Pottera. Ľudia vám blikajú, dávajú najavo, že mládo prčic, treba tie svetlá svietiť. Nie, stále svietím automaticky, zozadu ma nevidnú a čo. Takže iba toľko k tomu. Späť teda k tomu exteriéru. Exteriér má to príjemne veľký kufor v našej generácii, teda nie generácii, ale v našom aute, ktoré máme my. Není automatické dvíhanie piatých dverí, čiže si zaposilujete aj pri otváraní a jednak aj pri zatváraní. Tie dvere sú fakt, ale že fakt ťažké, hlavne keď to ženská ruka zatvára. Troška si ponadáva, ale to vôbec nevadí. Naberá na istý čas tela svaly. Za mňa je to fajn. Keď sklopíte zadné sedačky, inak na zadných sedačkách je miesta habadej, dá sa tam robiť zaujímavé veci od sedenia až po ležanie. Keď chcete s autom niekde ísť na dlhšiu trasu, dokonca sa v tom aute pri sklopených sedačkách viete aj vyspať. Ja stále nosím, pokiaľ dobre viete, v aute kempingovú sadu, pretože sa jedná o dieselový motor a dieselový motor nikdy neviete, kedy klakne. Takže kempingová sada a to auto vás naučí predvídať. Pretože za mňa je ten Boxer motor dieselový od Subaru ako dubajská originálna čokoláda. Je sladká, je výborná, ale míňa sa. A to vlastne platí aj o tom diesli. On ide, nežere, ale kilometre ubúdajú. Na to nezabudnite. Inak je to vlastne celý taký paradox toho auta, pretože až na ten motor, ktorý tam je, on není zase až taký hrozný, pretože ten motor je ako mať pri sebe malé 5-ročné dievčatko, chlapca, to je jedno. A vodiť si ho stále za ručku a ísť s ním do škôlky, učiť sa s ním, tráviť s ním nejaké chvíle, aby vám nezblbol. Je takisto treba toto brať aj pri dízloch. Je to tak, lebo dízlový motor pri každej výmene oleja musíte sa mu venovať. To znamená, okrem vypúšťania, napúšťania oleja, potrebujete počítač, diagnostiku, potrebujete zaučiť palivové čerpadlo, potrebujete zaučiť strekovače, potrebujete zaučiť turbo, pri Euro 5-kách dokonca aspoň každú 3., 4. výmenu, aj nešťastné EGR-ko, čiže rekuperáciu výfukových plynov. Pri tomto motore sme si všimli inak, že netrpí na také neduhy ako koncerny, že by odchádzali strekovače nejakým zásadným spôsobom, že by sa karbonizoval alebo niečo podobné vlastne. To vôbec nie. Za života, keď to auto ide, tak vyriešite prakticky len výmeny olejov a pár drobností, ako že je niekomu zle na zadných sedačkách a podobne. Lebo jazdné vlastnosti toho auta sú výborné za mňa, musím povedať. Aj napriek tomu, že to auto má cez 300 000 kilometrov, jazdí sa s ním stále skvele až za studená, kým nezačnete cúvať, počuť jedné pukanie polosí, ktoré treba vyriešiť. No ale nebráni to samozrejme tomu, že keď idete na dlhú trasu, zaradíte D-čko, drive, vytáčate to do obmedzovača, tým pádom diesel sa znova poďakuje v podobe niečoho takéhoto, ale to nie je tento prípad. Každopádne, keď sa budete tomu autu normálne správať, normálne chovať, auto sa vám naozaj odvďačí celkom dobrou až nadpriemernou výdržou práve oproti konkurencii, lebo niektoré konkurencie, napríklad Land Rovery, Bavoráky a podobne, veď oni tiež trpeli na prasknuté kluky. Len sa o tom toľko nehovorí. No, tak nehaňme to Subaru predsa až toľko. Na tomto našom diesli sme najazdili cirka 10 000 kilometrov, zhodil som jedenkrát vaňu dole
Asi 7-krát som zaučal vstrekovače, pretože auto malo problém s dymením. Má ho inakšie dodnes, je strašne náladové, lebo keď si do neho sadne polovička, tak auto záhadne prestane dymieť. Dymí proste len v mojej prítomnosti, pričom ostatné autá sa ma boja, lebo keď kam prídu rôzni zákazníci, tak tie autá z ničoho nič začnú fungovať. Tu sa to proste nedeje. Tu ten diesel ako keby vedel, že ja tie autá moc, nie že nepreferujem, ale odhováram tých ľudí od toho, tak to auto mi to dáva patrične vyžrať. Najviac mi to dalo vyžrať práve cestou po diaľnici na Buči, kedy sa auto rozhodlo ísť na 3 valce a vystrelil žhavič von. Proste normálne sa rozhodol sám, že vystrelí zo závitu, so všetkým si to zobralo zo sebou a vystrelil von. Veľmi zaujímavé, zastavilo pri nás niekoľko ľudí, diesel áno. Prišiel jeden človek, potom kamarát, ktorý nám dal nárade, my sme to opravili, založili naspäť a šli sme proste ďalej. Takže nebolo to až také hrozné. No, prečo som zhadzoval vaňu dole po 5000 kilometroch? Preto, lebo som sa chcel pozrieť dovnútra, či všetky tie procesy, ktoré som na tom robil, od toho zaučania po kľudnú normálnu jazdu, žiadne vytáčanie, nič, či má zmysel za 5000 kilometrov. Ja viem, že je to ešte skoro, nenabola ani náznak pilín, ani prasklín, ničoho. Čiže je to super. Asi to nejaký zmysel bude mať. Prospievajú tomu dlhé trasy, nie krátke, aj keď s tým chodím asi 15 km do práce. No ale tie dlhé trasy sú super v tom, že idete tempomatových od 120 do 130, držíte kontinuálne otáčky, ten motor nedáva také vibrácie a dokonca aj tá prevodovka je celkom tichá aj s tým autom. Jediné som si všimol, že pár ľudí nadáva na tie trojuholníky, čo sme si mysleli, že na bezrámových oknách bude vyriešené, ale ne. Není to vyriešené. Stále to niekomu fučí troška aj nám. K CVT-čke by som sa chcel vyjadriť, lebo má cez 300 000 kilometrov. Ja som v tom olej ešte nemenil, lebo stále som rozmýšľal, či si toto auto zaslúži. No ale počítač mi dáva jasne najavo, že máme posledných 800 kilometrov do výmeny oleja. Tak budeme určite meniť aj v 300 000 prevodovke olej do CVT-čky. Určite to spravím, jednoznačne. Za mňa osobne si to troška to auto malinkatými kročkami, ktorými u mňa chce niekde ísť, si to asi zaslúži. Ale stále si tam nehávam tie zadné dvierka, tú rezervu na to, lebo ako viete, už je tam vlastne druhý motor, takže musí si to u mňa špohnúť. Áno, viem, Baja má 4. Ale to vôbec nevadí, takže poďme späť teda k tomuto. CVT-čka je teda pôvodná, tam s nápravami a s takýmito vecami zatiaľ problém nejaký veľký nevidíme. Je to fajn používať na dlhé trasy, pôjdeme s tým možno, že aj niekde ďalej. Áno, máme rád adrenalinové jazdy, preto bereme diesel na dlhú trasu. Ale netreba sa toho báť, pretože práve tie dlhšie trasy, kontinuálne otáčky pre tú prevodovku aj pre ten motor, ako som spomínal, sú naozaj božím vykúpením toho motora. Pokiaľ ste slobodní chlapi a ženy povedia, že majú radi adrenalinových mužov, kúpte si diesel od Subaru, lebo nikdy neviete, kedy to skončí. Je to ako puto, keď vyrastá s vami dieťa od mala, viete, že jedného dňa odíde, tak toto odíde tiež, len neviete kedy. A pýta to tiež rovnaké peniaze a čas. No ale, čo je vlastne tým paradoxom toho auta? Auto je skvelé, naozaj. Je na svoju dobu so všetkými tými vecami, ktoré to auto obsahuje, či sú to už asistenty, jazdné vlastnosti a všetko okolo toho je podľa môjho osobného názoru veľmi dobré. V meste pomáhajú, netreba si ale na to zvykať a spoliehať si, ako som si zvykol ja a spoliehal som sa a stále si zvykam a spolieham sa. Takže určite nespoliehajte sa na to, hej, lebo veď jedného dňa, keď pôjde do nejakej kolíznej situácie, zistíte, že eyesight funguje len do 50 km/h. Tam zvyšok už je od vás. Ako budete reagovať, odporúčam ísť na školu šmiku, dozviete sa veľa toho, ako sme boli aj my. No ale
Auto je naozaj na svoju dobu, na svoj čas, je veľmi dobre vybavené. Keď si ho kúpite v tej vyššej výbave, či už benzín alebo aj ten diesel hovorím, na spotrebu, a keď sa o to auto budete starať, budete ho hladkať, rozprávať sa s ním, budete ho brať ako ďalšieho člena rodiny, tak to auto sa vám aj poďakuje naozaj to dlhou výdržou, lebo chodia aj tie diesle, ktoré majú dávno cez 300 000 a chodia hlavne dlhé trasy. A sú stále brané ako rodinné autá, čiže aj do školy, porožky, do kostola a tak ďalej, stále to není také zlé. Není to také zlé. A áno, BS-kový Outback sa dá kúpiť ešte dal sa kúpiť aj v manuáli, ale nie manuál, radšej ten automat, keď si budete vyberať. Ak teda naozaj, čo sa týka cenového stropu alebo tej hladiny, BS-kový Outback v diesli stojí možno od 5 do nejakých 11-12 tisíc eur na trhu, v závislosti od toho, aká výbava, koľko kilometrov a aký majiteľ. Ale si doplatíte tie 3-4 tisícky navyše, už máte benzínovú variantu, ktorá síce viacej žere benzínu a niektoré aj olej, ale stále 1 GOčka benzínu vyjde toľko, čo asi 2,5 až 1 GOčku toho dízla, pardon. Takže radšej asi ten benzín ako ten diesel, lebo ja neviem, či chcem do svojej zbierky akože nejaké auto proste, o ktoré ako treba sa starať, treba sa mu každú chvíľu venovať po nejakej stránke a pri benzíne len vylejete olej, napustíte, sú tam reťazové rozvody, neriešite tam proste toľko toho. Rozhodnutie je čisto na vás. Není to až také hrozné, ale môže to byť lepšie, samozrejme. No, ja vám teda ďakujem za sledovanie a vidíme sa najbližšie pri ďalšej recenzii.